2.2.2022, pekný dátum a správy sú pripravené. Premiérka Srbska Ana Brnabičová dnes hovorila s veľvyslancom Ruska v Srbsku Aleksandrom Bocan-Charčenkom o vzťahoch dvoch krajín, spolupráci na spoločných projektoch a aktuálnych témach. Brnabičová sa poďakovala za to, že Srbsko malo možnosť zúčastniť sa koncom minulého roka na Medzinárodnom exportnom fóre, ako aj za možnosť stretnúť sa s premiérom Michailom Mišustinom, ktorý mimochodom čoskoro navštívi Srbsko. Veľvyslanec vyjadril spokojnosť s návštevou premiérky v Moskve. Ďalej diskutovali aj o realizácii projektov digitálnej konektivity, o výmene nápadov, skúsenosti a stratégií v rámci vysokotechnologických komponentov dopravnej infraštruktúry a medicíny. V budove obce Stará Pazova sa dnes konalo prijatie predstaviteľov Šachového zväzu Srbska. Predseda obce George Radinovič spolu s náčelníkom oddelenia obecnej správy Aleksandrom Míčom boli prítomní na tomto konštruktívnom stretnutí s členmi Šachového zväzu. Hlavným cieľom dnešnej návštevy boli rozhovory o budúcej spolupráci obce a Šachového zväzu a organizácia turnaja na území obce. V najbližšom období sa v našom prostredí budú konať prednášky pre poľnohospodárov, ktoré bude organizovať poľnohospodárska odborná služba Sriemska Mitrovica a obec Stará Pazova. Témy, ktorých sa budú prednášky týkať, sú následovné: odstraňovanie odpadkov z obalov od prípravkov na ochranu rastlín, kontrola technického stavu postrekovačov a rozprašovačov, odber vzoriek pôdy a tzv. Poľná kniha. V piatok 4. februára bude prednáška vo Vojke o 18. hodine v Dome kultúry, v útorok 8. februára v Dome kultúry v Surduku, 9. februára v Golubinciach v svadobnej sále, v piatok 10. februára v Malej sále Bielej budovy v Starej Pazove tiež o 18. hodine. Pri vstupe na prednášky treba dodržiavať všetky epidemiologické nariadenia. Situácia s koronavírusom v Srbsku je vážna a podľa odborníkov COVID čísla v najbližších dňoch budú ešte narastať. Lekári hovoria, že najohrozenejšou skupinou sú najstarší občania s chronickými ochoreniami. Redakčný tím Staropazovskej televízie zisťoval, aká je situácia u najmladších v materských školách na území Podunajska v Staropazovskej obci. Tam je počet nakazaných detí a zamestnancov škôlky zanedbateľný. Najčastejšie išlo o prípady, keď deti museli ostať v izolácii kvôli nakazanému členovi rodiny. V jednotlivých skupinách to bolo najviac 1 až 2 deti. Podľa slov hlavnej vychovávateľky materskej školy Radosť v Nových Bánovciach Branky Paunovičovej, deti z korony nemajú strach, že je to niečo nebezpečné. V priestoroch škôlky dbajú najmä na zvýšenú hygienu. Cez rôzne hry sú deti oboznámené s tým, aké dôležité a významné je dbať o osobnú hygienu. Vo štvrtok 3. februára v Starej Pazove sa na ulici Karaďordeva 150 o 12. hodine otvoria dvere veľkého salónu nábytku spoločnosti Forma Ideale, najväčšieho srbského výrobcu nábytku a lídra v tomto priemyselnom odvetví na území juhovýchodnej Európy. Nový výstavno-predajný priestor, ktorý sa nachádza na výjazde zo Starej Pazovy smerom na Novú Pazovu, má rozlohu 2500 metrov štvorcových a návštevníkom tu bude predstavená časť širokého sortimentu panelového a čalúneného nábytku, nábytku Forma Ideale, partnerský program a dekorácie. Celá ponuka je dostupná s dodatočnou 10% zľavou na aktuálne akciové zľavy a tiež budú ponúknuté početné výhody pri nákupe. Dnes sa zaznamenáva 119 rokov od vzniku Slovenského divadla v Starej Pazove, lebo práve na dnešný deň v roku 1903 bolo odohrané prvé divadelné predstavenie. Bola to komédia Testiná do domu, Spokojnosť von z domu, ktorú herci na čele s farárskou rodinou Hurbanovou odohrali v hostinci u Kiršnera, ktorá vtedy bola na ulici Kráľa Petra I., kde sa dnes nachádza predajňa Univerexport. Dnes delegácia Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka a Staropazovského divadla na znak pamiatky a úcty tento dátum zaznamenala kladením vencov na hroby jednotlivých divadelných tvorcov, ktorí v tejto oblasti zanechali hlbokú stopu. Ťažko je všetky hrobky navštíviť v tom čase, ale dajme tomu, rozhodli sme sa, aby to bol Hurbanová hrobka, vlastne, kde sú všetci Hurbanovci, aby to bol hrobka Petra Lazara, Jána Šipického, Tomáša Kelementa, Jána Vereša, ktorý teraz vlastne posledný nás opustil. A v každom prípade budeme to praktikovať aj budúce roky, aj pamätať sa na nich.
Stretnutie divadelných tvorcov sa plánuje na 27. marca, čo je Svetový deň divadla, kedy by sa malo začať s prípravou nového predstavenia, ale aj s prípravou jubilea, pretože budúci rok sa bude oslavovať 120 rokov od vzniku Staropazovského divadla. Počas tých rokov bolo na scéne zrežirovaných okolo 250 predstavení všetkých žánrov. So želaním, aby sa predstavili svojim žiakom, ich rodičom, ale aj širšiemu publiku, učitelia základnej hudobnej školy Teodor Toša Andrejevič z Rumy, ktorí pracujú v pobočke školy v Starej Pazove, sa vo štvrtok 3. februára predstavia na celovečernom koncerte klasickej hudby. V programe vystúpia s hrou na klavír, husle, flautu a harmoniku. Koncert začína o 19. hodine v divadelnej sále a vstup je bezplatný. Pobočka v Starej Pazove funguje od septembra 2012. Dovtedy v týchto priestoroch neexistovala hudobná škola a žiaci museli cestovať do iných miest alebo navštevovali súkromné hodiny. V súčasnosti je záujem o hudobnú školu veľký, žiaci sa úspešne zúčastňujú na rôznych súťažiach. Na začiatku sa pobočka hudobnej školy nachádzala v priestoroch základnej školy Božko Palkovlevič Pinky a teraz je v priestoroch Slovenského domu. Vo štvrtok bude sucho, polooblačno, prevaha slnka, oblakov pomenej. Teploty sa z nuly vyšplhajú na maximálnych 8 stupňov a mierny vietor, ktorý k večeru zoslabne, pocítime najmä zo západnej strany. A na záver, čo hovorí vojvodinský kalendár, dnes sú Hromnice a meniny má Mária, zajtra oslavuje Blažej. To už bola bodka za správami. Pekný zvyšok dňa.